ti ukážem, aké je to auto. Ja ti ukážem, aké je to auto, dobre? No. Takže iba taký slabúčky buch. Dobre, hop. Slabúčky buch. Vidíš, taký slabúčky buch. Taký slabúčky buch. Wow, motor. Wow. 8X. Moja babka nevidí. Ajme. Moja babka nevidí. Neľúbim tak moje auto. Píp. Jaj. Auto ideš, alebo čo? Môžeš to zadu. Nie, ja môžem pomôcť. Vidíš, už som pomohol. Vidíš, a ja som zasa pomohol. Nemôže to karovať, alebo čo to čo je? Ty karováš. Ha? Ha? To bolo nejako hovienko s makom. Clear. 1, 2, 3, Polizei. A čo to je? Policaj, nedoser sa, policajt. Ideme takto. Ešte bližšie. Nie, takto. Ty si bližšie. Ideme to. Skúsime to ešte raz. Tak, ešte naspäť. Ideme. Čo byl Tokyo sem. A tuto bude moja